No čaute, vítajte pri ďalšom videu z Counter-Strike 2. Dnes hráme Premier mod. Kto neviete čo je Premier, je to ranked režim, kde sa pred zápasom banujú mapy, ako sú Mirage, Inferno, Nuke, Ancient, Anubis, Overpass a Vertigo. Hrá sa klasické 5v5 a ide tu o CS rating. Výhra ho zvýši, prehra zníži. Kto neviete čo je CS rating, to je niečo takéto. No bez ďalších kecov môžeme ísť na to. Aha, napríklad takto to vyzerajú. Teraz tuto superi zabanujú dve mapy a môžu si vybrať z týchto všetkých. Dobre, oni banli Overpass a Ancient. Ja sa rozhodnem, že chcem banúť Inferno, Train a Mirage. A samozrejme, že aké 3 mapy budú mať najviac hlasov, tak sa zabanujú. Napríklad Mirage sa nezabanuje, pretože má len 2 hlasy. Zatiaľ čo Nuke, Train a Inferno sa zabanovali. Dobre, teraz hráme Mirage a my si môžeme vybrať štartovný tím. Ja by som chcel ísť za CT, ale asi nepôjdeme, lebo môj tím si vyberá ísť za teroristov, tak ideme za teroristov. Dobre, začíname. Ja si kúpim vestu. A môžeme ísť na to. Tuto nejaký žltý, to čo má za meno? Má bombu. Čiže ideme sa riadiť podľa neho. No dobre, kam chceš? A tento má už bombu. To je divné. Tak ideme očividne na Ačko. Tak poď, kamo. Dobre, Ačko to nikto nie je. O, je tam, au. Ideme na ňo. Čo Maria, to som nejako rýchlo zomrel. Dobre. Prvé kolo sa nevideli, to bolo len... What? Druhé kolo. Snad nám to pôjde lepšie. Sice ideme všetci s pištolami, ale nevadí. Ja mám taký pocit, že by sme mali splentnúť bombu, ale... Neviem, či to nám ide chceme plentnúť. No dobre. Dobre. Nemám naboje. Dobre. Som sa zlakol, fuj. Máme veľmi dobrú zbraň. Tuto niekto z týchto mojich teammateov sem hodil. Som nemohol odmietnúť a zoberiem aj bombu. Give me M4. OK. Chce? Daj mi jakačko, hej. No, som chudobný, 1600. Zomrem hneď. Aspoň mám bombu. Dobrý deň. Ježiši. Dobre. Nikto nič nevidel. Presunieme sa sem. Do tohto rošteka. To si ty. Dobre, je čas utiecť. Nie, ono ho to zabilo. Ja som mu chcel dať nožikom. Dobre, vyhrávame. O jeden bod. Ja navrhujem, aby sme išli Bčko. To sme ešte nešli. Dobre, tak nejdeme Bčko. Nevadí. Som akože úplne na pohodu išiel Ačko. Tak nešiel. Dobre, ďalšie kolo. Ja by som naozaj išiel na to Bčko. Dobre, tak idem asi na Bčko o samote. A nie, táto dobrá duša sa rozhodla aj so mnou. Snad tam neskapnem. A tak nejde, dobré. Nejdem tam. Idem sem. No fuj. Dobre, ďalšie kolo, pokúsim sa nezomrieť. Tentokrát si berem MP7. Tentokrát by som nemusel hneď zomrieť. Lenže tento tým sa nepohybuje ako tým. Oni hrajú solo. Ale ak by tento išiel na Bčko, tak by ma to... Oni fakt idú na Bčko? No úplne som zostal nadšený.
Dobrý deň. Oj. Dobre, musí sa sústrediť. Musíme toto vyhrať. Žiadne ďalšie smrti. Kúpim si dymovnicu. A ide sa na to. Dobrý deň. It was at this moment he knew. He f***ed up. Oj. Je mi to jedno, idem na stred. Idem na mid. Idem ich tam snajpiť. Dobre. Sa. Ja neviem, čo mám robiť. Vôbec sa mi nedarí. Čo by sa stalo, ak by som ho flashol? Fakt, čo by sa stalo? O nie! Dobre. Vieš, že ho zabijú. Zasa. Dobre, pokus neviem koľkatý. Takže tak vieme, že zomrem. Zasa. Idem na Ačko. Ja si verím, že tu dám tento smoke, tu bol úplne zbytočný. Ale to vôbec nevadí. Dobre? No. Ja som to tak vedel. Dobre, tomuto neverím, že sa nám to podarilo. Dobre. No, povedz mi, čo mám teraz v tejto situácii robiť. Nie! No poďte. Teraz sa mám. No poď mi. Nemám ho. Pozeral som sa, že či nemám granáty. Flashbang. Tak, ale halo. Dobre, sme za CTčka. Dúfam, že mi to pôjde lepšie. Snaď. Konečne. Je to 5-7. To znamená, že ja idem na Bčko. Ja to budem kempiť. Dobre. Dobrý headshot. Ne. Dobre. Tento tu čo? Dobre. Beriem si Famasa. Jedného flashbanga tam hodím len tak zo srandy. Keby náhodou, tak nech niekoho oslepím, ale vyzerá to tak, že nikoho tam neoslepím. Jakože žijem! Ale aspoň to vyrovnávame, hej. 7-7. Viete čo? Bčko je moc mainstream. Au! Za toto zaplatíš. Tak poď mi. Dobre. Oho! Počujem tam kroky. Čo? Dobre. Tak toto kolo sme prehrali. Ale mám tu SSGčko od nejakého typka. Nie som dobre v sná. Jožiky Maria, Ježiši Maria, to čo bolo? Pre Boha. Čo mám teraz robiť? Preč. To je veľmi nebezpečná robota. Dobre.
Nie! Počujem kroky. Ja som ho tam videl, vidím. Bol oslepený, ja ho tam vidím. Dochádzajú mi naboje. Nemám naboje. Toto počujem nejaké kroky. Ja som tak vedel, že tam bude. Dobre, je čas vyraziť do akcie. Tentokrát im na bečko Ačku už neverím. Brokovnice sa mi asi neoplatí. Alebo to bude len tým, že s ňou neviem strieľať. Čiže si beriem Famasa. On to ide hore. Tu bude hore, on tu bude hore. No! Nie, tam sú dvaja, ja som ich tam videl, nemôžem ísť. Pomoc! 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 Ja žijem. Aha, už iba jeden, tak idem zozadu. Tak to idem zozadu na ňo. Čau. Tak to bol dobrý kill. Dobre, je čas AWPčkovať. Idem na mid. Au. Dobre. Pustíme, inak ťa totálne dokopem, jak sa. Dobre, skazili mi plány strašným spôsobom. Tak nech aspoň sú tu. Ten smog by mal byť teoreticky už preč, no jasné. Bože. Začíname nové kolo. 9-11. Musíme to vyhrať. Čiže lock-in. Ja som to videl. Ja som to videl. Dobre. Aj toto nikto nevidel, ale... Oho. Dobre. Dobre. Flashbang. Toto je Amerika. Otvorte dvere. Ja to dám. Yes! O môj Bože! Tomu neverím, že sa mi to fakt podarilo. Tak toto bolo moje najlepšie kolo, ktoré som doteraz mal za tých neviem koľko hodín mám nahratých na Counter-Strike. Flashbang. Clear. Clear. Všetko je čisté. Tu sa niečo deje, ale toto. Čo takto tam hodí toto? Dobre. Dobre, tak som zomrel. Flashbang. Vyhrali sme! Výhra v srdci. Dobre, čiže ja by som sa s týmto s vami lúčil a čaute.